Dobre, ideme na to. Čo to tu my robíme? Vieš, čo tu Aké robíme? prekvapko toto je? Aké prekvapko? Pre koho prekvapko? Prekvapko. Počúvaj, Denis. To prekvapko je pre teba. A pre našich spoluobčanov. Pre našich hostiteľov. Pre všetkých, ktorí prišli podporiť Ľuda a Kiku pri ich svadobnom obrade. Najmä je to darček pre Kiku samotnú, lebo tá nemá ani najmenšie tušenie, čo sa tu je dneska u nej. Tanec má v krvi. Každá rica mrví. Nemusíš mi krivdiť, my to dáme ako páni. Uvidíš? Počuli ste slovo Boží. Tak treba to brať tak, že ja a Stenovi sme prežili včera isté veci, o ktorých tento tanec bude niečo ako poldeci na osvieženie, na prebudenie, na tvojej mamy vzkriesenie. Také malé. Vieš čo, ideme dať ťažký freestyle teraz, vieš? Inovo-manželský tanec, troška iného štýlu a túto kolegovia sú do toho začne. Sú to super tanečníci. RITMO je moje meno. Išli sme podporiť, túriť a zatancovať niečo. Podporiť, túriť. Podporiť. Stenuj král. Celý krát by mal tam nejaký ten albánsky tanec, ukáž, jak ti to ide, ukáž. Albáns? A nejaký čapáš, daj čapáš. Ukáž. Takže Mr. Fontano. Ale ignorovať náš tanec? Nevidím jediný dôvod. Proč? Nevidím jediný dôvod. Proč? Nevidím jediný dôvod. Nevyhoncovať na našom tanci? Nevidím jediný dôvod. Nevidím jediný dôvod. áno. Tak to bolo. Vyzývam vás, príďte dnu. Začína sa program, ktorý sa určite oplatí vidieť. A keď ho vidieť chcete, máte na to asi tak minútu. She called me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on the back, she says I'm Mr. Rude. Tell me fantastic, touch me on the back, she says I'm Mr. Rude. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this.
Poďme ďalej, keď tam takto pekne to ide na bachelor party, tak poďme ďalej. V každom prípade žijeme len raz. Teraz vo svete rovnako na nás všetkých spolu viac je veľa.